Czekamy. A czasu to? Z koreczki takie. Z czym sejdziemy grać? Z czym się chcesz pograć? Co idziemy robić? Z czym? Wybierz się z czym. Farby, geometrické tvary. No dobré, tak geometrické tvary. Nechaj teraz číselka, pôjdeme geometrické tvary stavať. Poď. Potom číselko, no poď. Ukáž, ako vieš krásne postavať geometrické tvary. Dobré. No aké to je? Čo to je? A ten sa ako volá? A toto je čo? Nepoviem. Veď mi povedz. Húbka moja, povedz mi. Čo je toto? Lusos. Viestička. Krásne. Tam opatrne, pomaličku. Máš kedy. To je ono. To je čo? Preto. A ešte tu môže jeden. A tento geometrický tvar je čo? Čo to je? A toto je teda čo? Tro? Čo to je? Už si zabudla? Trojuholník. A tento? Výborně. Skladat, ideme. A co chceš skladat? No to, ideme číselko.